za to, že v tom stacionári mu bude dobre. Môžem ho ešte obíhať. Je mi to ľúto. Neznáša, keď ho obímate. Ako ste na to prišli? Už mi konečne uveríte, že ho poznám lepšie za pár hodín ako vy za celý život? Tak poď, Alena. Keby mal aspoň jedného rodiča takého, ako je pani doktorka. Ale ani ja, ani môj muž, všetko som pokazila sama. Nič ste nepokazili, pani Pojezdálová. Vychovali ste zo svojho syna láskavého mladého muža. Láskavého? Áno. Možno nemusel byť taký. Keď som bola tehotná, tak sme sa veľmi pohádali s môjim mužom kvôli môjmu bývalému priateľovi. Nahneval sa, strašne ma zbil. Potom od nás odišiel. Alan nie je autista, pretože vás manžel zbil. Možno nie. Ale je môj trest za všetko zlé, čo som urobila. Ja som vám asi zabudla povedať, on nemôže múku. Nemôže múku a nič, kde je lepok. On je celý a... Dobre, to je dosť dôle... Teplá kakaúko a zdravičko. A koláč. Koláč? Tak vyber si ktorý. Dobre, tento. Počkaj, Nekam. Toto nie je, Zlatko. On je celý tyk. Aha, tak nie. Daj máte prosím aj bezlepkový? Áno, to je môj koláč. Dáme ti druhý koláč. Daj mi môj koláč. Dostaneš druhý koláč. Daj mi môj koláč! Daj mi môj koláč! Daj mi môj koláč! Daj mi môj koláč! Daj mi ten koláč! Daj mi môj koláč! Daj mi môj koláč! Mami ma skoro zabil. Ja som otec rodiny. Krval sám. Dobre, poď. Poď na ošetrovnú. Dobre, už. A čo sa stalo? Čo sa s ním stalo? Prečo to urobil? Dobre, je to dobré. Ja tomu vôbec nerozumiem.